Miera úspešnosti samosprávy sa dá merať podľa viacerých kritérií. Jedným z nich je aj úspešnosť v získavaní mimorozpočtových zdrojov. Darí sa nám veľmi dobre, musím povedať. Z hľadiska čerpania eurofondov a eurodotácií si dovolím povedať, že možno, že patríme medzi tie popredné miesta na Slovensku, pretože už v tejto súčasnej dobe napríklad máme zazmluvnených 2,7 milióna eur v rámci z takýchto mimorozpočtových zdrojov. V roku 2020 predložilo mesto Handlova 28 projektov. Úspešnosť pri ich schvaľovaní bola 70,37%. Čerpáme z 5 operačných programov, čo je mimoriadne skutočne. Je to aj mimoriadne náročné, ale je to aj mimoriadne výnimočné. A taktiež aj ten záber tých projektov je obrovský, od odpadového hospodárstva cez vzdelávanie, školstvo, cez investičné projekty. Takže skutočne bojujeme na tých viacerých frontoch a zatiaľ sa nám veľmi darí. Veľká časť schválených projektov je zameraná na vzdelávanie. Na jednej strane sú to projekty, ktoré Handlovčania nemôžu vidieť. Sú to projekty, kde refinancujeme mzdy a tak ďalej. Tam sa jedná naozaj o veľké balíky peňazí, ktoré mesto dokáže ušetriť. Na druhej strane sú to investičné projekty, ktoré práve sú tie, ktoré svietia do tých očí tým ľuďom. To je napríklad revitalizácia vnútrobloku na Morovnianskej ceste, kde momentálne tie práce prebiehajú a bude tam vybudovaná krásna oddychová zóna s veľkým detským ihriskom, čiže to tí Handlovčania budú mať možnosť vidieť. Taktiež môžu vidieť zrekonštruovanú škôlku na Dimitrovovej, môžu taktiež vidieť nové elokované pracovisko škôlky na základnej škole Morovnianska cesta. Naše zábery sú z projektov skvalitnenia a rozšírenie opatrovateľskej služby, zvýšenie hrubej zaškolenosti a revitalizácia vnútrobloku Morovnianska cesta, ktorý práve prebieha. Bude to pekné? Tak vyzerá to pekné zatiaľ. Uvidíme, keď to bude už vo finálnej fáze. Len mám strach, že by sa tu zišli kamery na policajnú stanicu, lebo boli tu lavičky, to bolo všetko zdemolované, kadejakí výrazkovia tu chodia, viete, opijú sa, a aby to všetko nezničili za pár mesiacov. A na čo sa najviac tešíte? Na ten potvočik alebo na cvičenie? No tak ja asi na ten potvočik, keď sa bude vnúčka moja tu hrať malá.